vacation, drink it till we naked, talking with our tongue. Počúvaj, more, treba mi nové elektrony na moju káru. Skúsme ešte raz. Počúvaj, more, elektrony mi treba na moje auto. Hej. Skúsme ešte raz. More, jak ešte raz, more, však mi treba elektrony. Dobrý deň. Rád by som si u vás zakúpil nové elektrony. No vidíte, že to ide. Dobrý deň aj vám, milý pane. Dobrý deň. No čo, disky? Hej, more, disky mi treba, bo toto, čo mám, už sa mi barz nepáčia, hej, a chcem dať čo väčšie, hej. Chcem dať čo také, že keď idem 150 do zakrutý, tak nech to sedí poriadne, hej. Jak šaty robia človeka, tak kolesa robia auto, more, vieš. Vy ste z Košic. No nie, more, zo centra Trnavy som. Jasne, že som z Košic, jak ste videli? Skúsenosti. OK. No a toto je elektrony jak? Hej, no aké chcete? 17-ky, 18-ky? 17-ky? 18-ky? 18-ky. 18-ky elektrony. No. 18-ky nie. 18-ky nie. More, pane, tu sa bavíme o 20-kách, hej? More, ja hovorím, že jak režem 150 do zakrutých, tak nech to sedí poriadne, hej? No, pozerali ste niečo cez náš e-shop alebo konfigurátor? Nie e-shop, konfigurátor, nie. Ja som vedel, že tu máte elektrony, prídem, kúpim, idem hej, ne? Máme. To sú napríklad Birok, voláme to Brok. Nemecká kvalita, certifikát, 5-ročná záruka na povrchovú úpravu a v zime neprestrelné. Fakt šupa. A to mi, vieš, normálne teraz prezúť, že vyskúšam, jak to vyzerá? Skúšať nevieme, lebo to sú nové disky, ale vieme primerať, jak to vyzerá. Toto tamto, ale skúšačov tu už bolo. Z Košic. Aha, OK. Kúkneme dačo? Poďme. Pokúkame. Fúha, Luxury Export US. Pekné. A díky, more. Ale fakt, že pekné auto, Cipana. To isto vaše? No, jasne, že moje koby mám, more. Hej, jasné. No, tu je taká rozteď, že... Dobre. Prinesiem také disky a prirovnáme. Ište. He don't want love, he just wanna fuck, out, little vacation, drink it till we naked, talking with our tongues. We just having fun. We just having fun. We just having fun. No takže koľko, more? Tie, čo sa vám páčili, 250. 250? Bežte, more. Spolu to je 1000. Jak 1000, more? Však teraz si povedal, že 250. To je 251 disk. Auto má 4 kolesa, 4 disky, 4x250, 1000. Hej, more, to tak vychádza. No, a pneumatiky máte? A však toto, čo mám na aute, ne, more? Nie, toto nebude sedieť, to je iný rozmer. Ale viem vám dať už zimné, Goodyear, na mokro, na sneh, na džabu, sucho, polosucho, všetko. Už tam dáme aj snímače tlaku a máte za ruku, keď urobíte neopraviteľný defekt, nová guma bez poplatku. To znamená, keby náhodou ste išli po okruhu F1, 150 do zakrutý, tak, hej. A náhodou, keby ste trafili tam obrubník, nová guma zadarmo. Aha, akože to všetko mixné, ale to je veľa peňazí. No to tak je. Však skúste zavolať otcovi, možno dať čo vyhodiť na gumky. Vy ste Prešovčan, ne? Hej, jak si zistil? Lebo vy Prešovčania ste takí, že na všetko prídete, more. Toto, my sme takí, No čuj, choďte si normálne zatelefonovať, oci, toto, možno vyjde. Dobre, idem skúsiť, more. Dobre. Ciboha. Ocko, prosím ťa, bol by si taký dobrý a poslal by si mi ešte 1000 eur, prosím ťa, lebo ešte 1000 elektrony budú stať, vieš, a gumy asi možno ešte 600. Bol by si taký dobrý, prosím ťa, veľmi ťa prosím, keby si mi poslal, prosím, buď taký dobrý. Prosím. Hej,
Ty si úžasný. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Dobre, ahoj, pápa. Čau. Yes. Tá, čo? Prešlo? Ideme prezúť auto? Tá, hej, more, musel som ho kus zlamať, ale prešlo. Dobre, tak gratulujem. Díky. Chcel by som byť vašim bratom normálne. Jak? Hej, že to urobíme obrátom normálne, že prezujeme teraz. Aha, víš, to je more, super. Jak poviem teraz 150 do zakrutý, more. Poďka mi páni, vysvetli, more.